Čaute všetci, pozdravujem vás tentokrát z Bratislavy. Za mňou sa nachádza Malý Dunaj. No a dnešné video bude video troška odlišné ako tie predtým, pretože sa nachádzam prvýkrát tohto roku na bajku. A spravíme si trasu, kde prejdeme z Bratislavy cez Vlčie hrdlo, prejdeme do Kalinkova popri Dunaji, ukážem vám nejaké tie dunajské lúžne lesy. A potom z Kalinkova sa budeme vracať popri obci Dunajská lúžna, rovinka cez Podunajské Biskupice v Bratislave a ukončíme to v Bratislave taktiež. Počasie máme také perfektné, 8 stupňov, krásne svieti slnko, takže poďme si to užiť a ukážem vám všetky tie parády, ktoré ukrýva táto perfektná trasa. Poďme na to. V tomto úseku sa dostávam do Vrakúnskeho lesika, cez ktorý musím prejsť, aby som sa dostal na hrádzu popri Malom Dunaji. Nachádzam sa už kúsok pred Vlčím hrdlom v takomto lese a kam sa pozriem, či doľava, doprava, tak nájdem obrovské množstvo snežienok, takže jar sa môže začať. Za chvíľku som teda pri smerovníku Vlčie hrdlo a následne potom pokračujeme smerom na hlavnú hrádzu. Po nejakých 11 km som dorazil k rieke Dunaj, ktorá sa nachádza hneď vedľa mňa. Tá krajšia pasáž nás ešte čaká pred nami, kde vám ukážem nejaké tie pekné zákutia a móla, kde sa dá fajnovo zrelaxovať. A podelil by som sa ešte o takú milú situáciu, že dneska keď som dotočil úvodné video, začal som sa vrácať ku bicyklu a akurát štvornoh miláčik zdvihol nohu a začal mi močiť na zadné koleso bicykla. V tom momente vlastne dobehla pani a začala sa veľmi ospravedlňovať a ja hovorím, že však to je v pohode. Aspoň má človek taký zážitok na začiatku bajkovacieho dňa. Takže aj takéto situácie sa môžu stať na bicykli a človek to trochu zvihne náladu. Ja si tuto ešte popri rieke trochu zrelaxujem a za chvíľku sa potom pustíme do tých fajnových pasáží. Začalo poriadne fúkať. Nejde to moc jednoducho. No a potom keď vylezieme na hlavnú hrádzu popri Dunaji, tak tamto ten vietor bude ešte agresívnejší. A práve sa nachádzam na jednom z tých viacerých pekných zákutí, ktoré sa nachádzajú na jednej modrej značke, ktorá potom vedie do Kalinkova, kam smerujem dnes. Keďže fúka, tak je tu také pekné vlnky sa vytvárajú na tej hladine, že vyzerá to veľmi pekne, však sami môžete posúdiť. Práve vchádzam na jedno z viacerých mól, ktoré sa nachádzajú popri Dunaji, hneď na modrej turistickej značke. A je to také skvelé miesto, kde si môžete sadnúť, zrelaxovať a pokochať sa miestnou faunou i flórou. Takto to tu pekne vyzerá. Začal už aktuálne rásť aj
medvedí cesnak. No teraz predo mňou sa už nachádza ďalšie molo, tentokrát s bonusom, s fajnovou stoličkou. Si človek môže takto pohodovo sadnúť. Pred malou chvíľou som sa napojil na asfaltovú cestu, ktorá vedie ku bufetu na konci sveta, lebo na najnovšom update je bufet na starom mieste zrušený a že vraj je presunutý o 30 metrov ďalej. No a potom od bufetu pokračujem stále asfaltovou cestou ku horárni Kalinkovo a za horárňou Kalinkovo sa napájam na hlavnú hrádzu smer Kalinkovo a ešte pred Kalinkovom sa zastavíme na rozhľadni, ktorú vám potom bližšie ukážem. Kúsok za horárňou Kalinkovo sa ukáže pekný výhľad na vrch Kamzik, presne týmto smerom. Spomínaná rozhľadňa pred Kalinkovom, no hore som sa neodvážil ísť, však posúďte sami. Čaute, pred malou chvíľkou som sa dostal na hlavnú hrádzu, ktorou sa dostanem do Kalinkova a pred chvíľkou, ako ste mohli vidieť, som prešiel na druhý breh takou kompou. Bola to brutálna halúza, decka mali z toho neskutočnú radosť, takže úplná bomba. Veľmi dobrý nápad. A ja pokračujem po tejto hlavnej hrázi do Kalinkova a predo mňou sa ešte nachádza pozorovateľná vtáctva, ktorá tu už je tuším nejakých 6-7 rokov, tak si ideme ešte to pozrieť. Teraz sa už nachádzam na spomínanej pozorovateľných vtáctva. Mám to teraz akurát pre seba. Takto ešte výhľad s Dunajom. Kalinkova sa potom vraciam po malej hrázi popri obciach Dunajská, Lužná a Rovinka späť do Bratislavy. Ahojte, nachádzam sa už v Bratislave. No a dneska taká zaujímavá vec. Prvý výjazd a prvý defekt. Menil som to doteraz, bol tu chalan, ktorý mi s týmto pomáhal, takže za tomu veľmi vďačím. No a dnešná trasa vyjde zhruba do tých 45 km s prevýšením 100 metrov. A aktuálne už máme kúsok pred západom slnka. Takže ďakujem ti za sledovanie, verím, že ťa toto video zaujalo. Teraz vám idem v popise videa, štandardne na odkaz na mapy.cz a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!